Čaute, krásne ráno vám prajem. Pedik na kolesách, rybiška. Ja ťa vítam v tomto mojom zatiaľ. To bude, pretože neviem si to predstaviť, že keď takto pôjdem a bude trebárs nejaká tá kontrola na ceste a zli by ma policajti, že teda to budeme to tu riešiť, alebo fakt neviem. Takže ešte si užijeme, kým vysielam. Zdravím ťa, krásne ráno. Dnes máme 4. marec, pedik na kolesách, Katarína Rybiška. Naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodli tvojho domova. A v tomto čase prebieha výborná vec, o ktorej som rozprávala včera. A ak pletieš košiky z pedigu a rozmýšľaš nad tým, ako si upliesť vrchnák, alebo už si to aj skúšala a nie ho trafiť, tak skupina sa už zaplňa, je nás teraz 16, no a ja teraz ráno idem trošička skôr kvôli tomu, že mám vzdelávanie cez Zoom počas dňa, tak už tam chcem byť, aby som sa mohla napojiť na internet. Počítač mám. Aby som sa mohla napojiť na internet, aby som sa mohla posadiť, aby som mohla počúvať, zapisovať si a robiť podľa vzdelávania veci, ktoré ma posúvajú ďalej a potom môžem posúvať ďalej ja vás. Dajte mi prosím like, či ma je dobre vidieť, počuť. Vidím, že už niektoré dievčiny pozerajú, Elenkin rúžový znak ešte nevidím, ale vítajte vy, ktoré sa pozeráte, sa veľmi teším. Suché hrdlo. No a včera som vám teda hovorila, joj, a pripomeniem, ak by náhodou, lebo na tej diaľnici sa deje to, že zrazu mi vypadne signál alebo prepočítava a ja keď zbadám to červené, že sa to vyplo alebo že je slabší signál, tak ja nič nehovorím. A niekedy mi potom vypadne niť, ale tak väčšinou hovorím o pedigu, o pletení košikov z pedigu. A v tomto čase teda o kurze, ktorý ďakujem. Dobre, díky. Vidím. V tomto čase hovorím o kurze, ktorý bude prebiehať 16. marca online a v podstate robievam aj živé kurzy, fyzické kurzy, ktoré robím 3 dni v Modrej harmonii a tie v podstate sú celodenné, aj že tam prídeš, bývaš tam a potom odchádzaš a venuje sa vám tam, dá sa povedať, od piatku po obedia, potom celú sobotu a v nedeľu do obeda, ale tá sobota je od rána, od tých nejak 8. máme ranejky a potom o 9. do večera aj do 21. aj do 22. Takže to je 20-hodinový kurz, v ktorom sa učíme danú tému, ktorú ja keď vyhlásim, tak vy vlastne to sa chcete naučiť a to si kupujete a potom na takýto kurz prídete. Nazdar, jaká černoška, alebo mulatka krásna s modrou baretkou. A porovnávam to v podstate teraz s týmto kurzom, ktorý je online, ktorý prebehne tu na Facebooku v skupine Presný vrchnák ako ľusk 2. Lebo ste, dala som anketu do skupiny Pedik a kurzy s rybiškom, takže ak nie ste ešte v skupine Pedik a kurzy s rybiškom, tak sa prihlás do tejto skupiny, len si zadaj vo Facebooku do vyhľadávača Pedik a kurzy s rybiškou a vyhľadávač ti našu skupinu nájde, odpovedz mi tam na otázky a ja ťa schválim a môžeš potom byť tam s nami a zajtra budem tam vysielať, dala som to tuším na 18. alebo na 17. hodinu, neviem, nevadí, tak pod toto vysielanie, pod túto výzvu napíš svoju otázku, ktoré mi píšete do Messengera, či môžete prísť ku mne pre tovar, alebo či môžete, lebo chodíte okolo, alebo či môžete si presný vrchnák ako lúsk, kde si ho máte objednať a podobne. Nie kurz, lebo kurz už máte, keď si chcete objednať tovar, ale teda ten tovar a
po väčšine to máte na tej ďakovacej stránke, tam možnosť prekliknúť sa do e-shopu a tam si tento balíček kúpiť. V tomto čase... Pánečku. V tomto čase v podstate prebieha výhodná ponuka a ja som včera sa rozhodla urobiť jeden z tých vrchnákov takýto. Takže to máš úplne nový vzor toho vrchnáka. Tak ja vám už pripravujem tieto presný vrchnák ako lus. Takže vy, ktorí ste si urobili do e-shopu www.rybissk.sk objednávku tovaru, kde máš pedík, dna, neviem čo všetko, čo si si objednala a pridala si si tam ešte presný vrchnák ako lus, tak budeš musieť len čakať chvíľku, kým ti to pošlem všetko, lebo ti nebudem posielať na dvakrát najprv ten tovar a potom presný vrchnák ako lus, lebo tie balíčky ešte nemám pripravené. No a nech si to porovnáme. Takže 20 hodín živého kurzu máš za 350 eur a musíš ísť na 3 dní z domu. Musíš sa piatok nachystať, odísť, ak sa môže takýto kurz absolvovať. V tomto čase sa nemôže takýto kurz absolvovať. Takže ešte to je ďalšia vec, ktorá je momentálne v takej menšej nevýhode, ktorá sa nedá v tomto čase nejak urobiť. A je to 20 hodín živého kurzu, kde sme od rana do večera, ako ten jeden daný deň. No a tento online kurz, presný vrchnák ako lusk, ten máš v skupine. Ten máš na Facebooku. Budeš sa na neho pozerať tak, ako sa pozeraš teraz na toto video. Ale budeš tam mať pohľad na moje ruky. Ja tam vysielam cez aplikáciu, v ktorej nie sú tieto čierne čiarky na boku, ktoré tu teraz vidíš, keď pozeraš toto video, ale máš to tam na celú obrazovku. A počas kurzu vidíš presne, čo robím, vidíš mi na ruky a navyše to komentujem, vysvetľujem a hovorím. Tento kurz bude vlastne v dvoch týždňoch, bude od 16. 16, 17, 18 večer, od 19 do 21 a takisto aj ďalší týždeň, 23, 24, 25, tuším to vychádza. A 26 bude webinár, takže máš tam 2 hodiny navyše. Takže keď si rozdelíme tých 350 eur na polovicu, to máme tých 175 a ja som dala výhodnú ponuku. Predpredajová narodeninová cena bola 123 eur a toto máš teraz 129 eur. Máš výhodnú ponuku na tento kurz, kde máš 10 hodín kurzu, pletieš doma v papučkách. Stačí len, že si objednáš materiál, ja ti pošlem vrchnáky, ktoré budú v tomto kurze. Už v skupine, kde nás je 16 v tejto chvíli, už tam prebieha, není to anketa, ale dala som tam link na knopky, na tzv. Tie uchytky. Už aj jedna z účastničiek si tam zadala, ktoré chce. Takže tieto tri typy tam idem rozložiť, rozpísať a idem ich objednať. Z každého objednám 20-30, neviem, aby som mala aj ja v e-shope, aby ste si mohli no kedykoľvek objednávať vrchnáky a tie uchytky. Uchytky na tieto vrchnáky. Takže presný vrchnák ako lusk 2. Keď si chceš upliesť nádherný vrchnák na svoj košík, jak napríklad, aby ti to sedelo presne, aby si mala pekný vrchnák, a toto je tá uchytka. Aby ti to sedelo na tom košíku pekne, aby si vedela, ako vytvarovať kruh, ovál, štvorec alebo obdĺžnik. A rozmýšľam teraz, že neurobím obdĺžnik, ale štvorec, a kde sú to rohy? A už som urobila aj vzor na ten štvorec.
takže a keď objednám tie knopky a neurobím tam moc tých výrezov, tak vy si budete môcť to dno ozdobiť ešte tou servitkou, piknikou, ktorá na vás už čaká v tejto skupine. Že vy, ktorí ste tu tak hore nado mnou po Facebooku, máš link a tam si môžeš prečítať o kurze. Tam si klikni a pozri si toho viac, lebo možno ti teraz neodpoviem na všetko, na čo rozmýšľaš, čo by si chcela vedieť, aké ti otázky víria teraz počas toho, to, čo hovorím v hlave. Ale ak najčastejšie otázky, a tam sú aj na tej stránke napísané, sú, že keď nebudem môcť byť práve teraz na tom kurze, pretože som na poobednej, a teda na poobednú ideš o 14. a prídeš o 22. a my vlastne možno tiež budeme o tej 22. končiť, tak ten kurz si tam zostáva navždy. Čo v porovnaní so živým kurzom je veľmi veľká výhoda, pretože proste, čo si z toho živého kurzu zoberieš v hlave, tak to vieš a to máš. Ale čo sa týka tohoto online kurzu, tak ten máš celý krásne stále prístupný. A ešte včera tam pridala, tuším, Klára, alebo neviem, kto tam pridal svoj krásny ovál do Presný vrchnák ako lust. Jedna, čo bol úplne prvý kurz, pilotný, úplne prvý tohoto druhu. A dievčatá tam stále pridávajú svoje košičky, stále pletu. Ja som šťastná jak tri blchy, lebo fakt je to nádhera pozorovať toto, ako sa vám darí, ako pletiete, ako sa zdokonalujete, pretože každým ďalším košikom cítiš ten prúd v tej ruke. Každým ďalším košikom cítiš, ako sa ten prúd chová. Vieš, čo máš urobiť, aby ten košik bol taký, aký si pred začiatkom predstavuješ. To sa niekedy nepodarí ani mne, ale je to preto, lebo tvoríš vlastne z duše, tvoríš a tie ruky ti to ukážu. Niekedy ten mozog a hlava má inú predstavu, ale duša tá to cíti inak. A ten košik je podľa tej duše. A tie košiky, ktoré pridávate do skupiny Pedigá kurzy s rybiškou, alebo aj potom Prestý vrchnák ako lusk, alebo Lásky plné srdiečko, alebo do týchto skupín, kde vás vediem v týchto online kurzoch, v týchto časoch, pretože sa nedá stretnúť, ale my sa stretneme raz určite, tak tie košiky máte každým ďalším košikom precítenejšie, krajšie, máte ich, oni sú krásne hneď, ale už tam je vidieť tú istotu ruky, už tam je vidieť to, že už vieš, čo robíš, že už to máš v oku, že už to pletieš, že vieš vytvarovať tú stenu košika. A o tom to je. Ako som hovorila, to malé dieťa, keď začne chodiť, učí sa chodiť a padne prvýkrát, tak to je ten prvý košik, že ideš a pridáš ho aj do skupiny a povieš, máš tam chyby alebo niečo. To nie sú chyby, to je tréning. Ty sa to učíš a ty to krásne, ty sa s tým zžíváš a ty sa s tým pletením spájaš. A tam nikde není predloha, nikde není napísané, kde to má byť nadpojené, nikde není napísané, kde to má byť, či to môže byť nadpojené alebo nemôže. Všetko to je v poriadku tak, ako to je. Takže vy, ktorí sa chcete naučiť pliesť presný vrchnák, vy, ktorí chcete vedieť, ako napasovať svoj vrchnák na hranatý košík, takže obdĺžnik štvorec, oválny, kruhový. Som bola v takej časti, že tu na tej diaľnici to nie, nie to
to nefunguje. No ale som tu. Takže dobre, takže pokračujeme, lebo signál, nesignál, ideme ďalej. Tak si klikni hore nado mnou, keď to pozeráš na Facebooku. Klikni si hore nado mnou na link, prečítaj si presné termíny. Máš tam rozpísané dopodrobna, čo všetko sa naučíš. Sú tam uzavierky. Sú tam dva alebo tri typy uzavierky, ktoré ťa vediem. V skupine, kde nás je už 16, ťa čakajú návody, ako si ten vrchnák môžeš upraviť, ako si ho vieš dekupážou upraviť, nalepiť servítku, ak si kúpiš rýžový papier, tak na rýžový papier, jak si to urobíš, to je niečo fantastické. Ja milujem servítkovať, to je, naozaj som v bubline a robím a toto ako, a neviem si vybrať, ja mám milión servitiek. Rozmýšľam, či vám nezačne šúpať do balíkov v e-shope servítky, aby ste si mohli, a to vám pošlem, vy, ktorí budete mať presný vrchnák ako ľudskú objednávku, samozrejme, že vám pošlem také servítky, aké som poslala v lásky plnom srdiečku. Tie sú nádherné, to je ako úplná srdcovka moja. Ale ešte vám pošlem aj iné. A teraz v podstate... A dovčera mali baby, ktoré boli v minulom kurze presný vrchnák ako lust 1. Ste mali možnosť si kúpiť v prvom predpredaji tento kurz, aj to baby využili. Teším sa veľmi. A pošlem vám vrchnáky, idem ich teraz pripraviť, aby ste ich mali. Kurs začína až za 2 týždne, máte čas. A vy, ktorí ešte chcete nejaké vydať otázky, tak sa prihláste do skupiny Pediga kurzy s rybiškou. A v tejto skupine mi dajte, zajtra večer budem vysielať, dajte mi tam otázky, ohľadom pletenia košikov z pediku, ohľadom toho, čo vás zabrzdí, čo neviete, čo sa vám možno nedarí. Vy, ktorí ste tam noví, tak vás privítam, dám vám tam link na kurz zdarma, 5-dňový kurz zdarma. Veľmi veľa z vás, ktorí ste už v skupine Pediga kurzy s rybiškou, ste sa práve vďaka tomuto kurzu zdarma dostali do tejto skupiny. Vďaka tomuto kurzu pletiete svoje nádherné košiky a vidím, že sa zdokonalujete obrovskou rýchlosťou. Ja mám zase ten môj prvý košik na zemi dole, takže vám ho neviem ukázať, ako som plietla ja. A to nebolo, že len teraz, to aj po 5 rokoch som plietla také harakiri, že uzavierku, hociaku som tam našupala, len aby som v šuflíku mala košik, do ktorého som si potom uložila veci. Nevidela som tú uzavierku, že čapata, že na obdĺžnikovom košiku je oválna uzavierka a podobne. Takže vrchnáky, to sú ako ozaj krásne, krásne veci, keď vieš ako na to, keď vieš ako, že ťa to nezastaví, že chceš robiť vrchnák a teraz si hovoríš, že ako sa to robí, ako to mám a čo mám urobiť ako prvé, čo mám urobiť ako druhé, akú uzavierku mám dať, aby mi ten vrchnák sadol. Takže Pediga kurzy s rybiškou skupina, presný vrchnák ako lusk 2, online kurz večer 16. marca, 12 hodín, takže 10 plus 2, máte bonus ďalšie 2 hodiny. Takže to máš ešte viac, ešte máš pridané. A myslím si, že ešte 4 dní, 3 alebo 4 dní tam máš možnosť si tento kurz zakúpiť za výhodnú ponuku, ktorá je, dá sa povedať, v tretinovej cene.
ako fyzický kurz, na ktorý sa aj tak nevieme dostať, na ktorý sa nedá dostať. V tejto dobe, v tomto čase sa nesmie robiť fyzický kurz. A takto online večer, babi keď sa pripoja, tak najprv srandy, finty, potom si povieme, popíšeme, že čo nám to z rodiny priniesol, či bohatínka, alebo nejaké jednohúbky sírové. A škvárkové pomazánky a podobne, ak babi písali, tak nám tam tiekli slinky, sme sa na tom bavili. Samozrejme, keď si nevieš poradiť, keď no, blikalo mi auto oproti, tak asi, čo sú tam policajti, niekde na konci dediny, môže byť svetla, mi svietia, všetko ide, no tak uvidíme. No a keď potrebujete, že mi napíšu babi, Katka, prosím ťa, rozpleto, nechytila som sa, alebo neviem, to ušlo, alebo volačo, tak vtedy to rozpletiem, vrátim sa naspäť. A to vieme aj na fyzickom kurze urobiť, to nie je problém. Alebo tam vám to rozpletiem ja, keď máte, áno, sú tam policajti, zastavujú. Ale teda ja odbačam skôr, ako oni stoja, takže... Teším sa na vás, na tento kurz. Ešte môj muž nevybavil tú kameru externú zatiaľ, pretože vybavuje iné veci. Včera mi vypadla, prečera mi vypadla elektrika a zrazu tmá všetko. Čo ja budem robiť, tak som balila ďalej objednávočky, ale som sa musela cez mobil prihlásiť cez hotspot na internet, počítač, aby som videla objednávky a potom som ma dovybavovala a poslala. No, a najprv sme mysleli, že len teda mi poistky niekto vypadli, ale keď som pozerala von, tak sused otváral elektrickú bránu ručne na auto, keď išiel autom von, tak už som vedela, že je to celodedinové, celoplošné, ale raz za čas takéto veci tak spestria deň, že niečo iné ako každý deň. Takže, babi moje šikovné, ak sa pasuješ s košikom. A ozaj je dobré, ja som tam aj napísala na tú stránku, že aspoň 4 košičky, aby si vedela upliesť klasicky do pevného dna, aby si tam neišla ako úplný začiatočník, lebo tam som napísala, že si musíš pripraviť aspoň 3 riadky košika. Na prvý deň kruhový, na druhý deň oválny a na tretí deň hranatý. Môže to byť štvorcový, môže to byť obdĺžnikový. Vy, ktoré máte objednané tieto balíčky, presný vrch na kalkulus, takže ja vám tie balíčky pošlem, tam máš už všetko. Nemáš tam pedik, máš tam len vrchnaky a pedik 225 klasika, alebo to tam ešte nabalím. Do skupiny presný vrchnak ako lusk 2, vy všetci, ktorí už ste tam, tak máte tam video, v ktorom vám hovorím také základné inštrukcie, také základné informácie, a aby ste vedeli, čo si máte pripraviť, ale teda tiež tam aj hovoríme, že ešte máte čas, ešte máte chvíľočku čas, že je to v poriadku, keď vám ešte tie balíčky neprídu, ktoré idem vyrezať. Asi od pondelka ich začnem posielať a budete mať celý týždeň čas na úpravu, na dekupáž,
v skupine Presný vrch na Gakolusk 2 už máš 4 videá, podľa ktorých si vieš tie vrchnáky upraviť. No a čo dodať, ja sa na vás v kurze teším. Je to sranda vždycky, lebo aj môj muž, keď príde, napríklad u nás normálne sa funguje, že keď je kurz, tak môj muž chodí, on telefonuje, on tam húka, niekedy do toho môže telefonuje, povie, mamilko, ja mám kurz, nevadí, aha, tak potom ide buď von, alebo ide von so psom, potom ide so psom, zakričí na celý dom, dobrý večer, no. Tak búcha v tých videách, keď idem ja po jamách. By som to tak nečakala, ale fakt, keď tie videá spracovávam, už som to včerajšie dala dneska ráno na YouTube, snažím sa toto video dať ešte dnes na YouTube a vy, ktorí pozeráte na YouTube, tak dole v popise vám dávam vždycky link na video, na ten kurz, na stránku, na ktorej máš všetko o tomto kurze napísané. Presný vrch na Gakolusk 2, kruhový oválny hranatý košík s rohmi, aby si vedela, ako napasovať vrchnák na košík, košík na vrchnák a tak ďalej, aby to vyzeralo dobre, pekne, krásne. Tak, vypnuté, zhasnuté. V poradku. Už vyrezávam nové vzory, úplne nové vzory, aké ste ešte nevideli. No akože, ale takto ti nestadne. Chceš ho aj prenášať. A pekne sedí na tom košičku. Takže, milé dámy, košikárky, prajem vám krásny deň, nádherný štvrtok, to už je malý piatok v podstate. Presný vrch na Gakolusk 2, je nás tam už 16, čakáme aj na teba. A naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodlí tvojho domova. Pediga kurzy s rybiškou Facebook skupina www.rybisosk.sk e-shop. A ja som Katarína Anita Holubová na Facebooku ako na osobnom profile alebo ako rybiška. Majte sa krásne.